Tak čauko, po 7 hodinách sme dorazili na vrchol Rakitova vo Veľkej Fatre. Urobím taký malý okruh, takže tam naproti je vidieť celý hrebeň, vzadu je Krížna, potom Ostredok, Ploská, Čierny kameň, Klačkov, vzadu máme Borišov, úplne vzadu na horizonte taký maličký vršok, ktorý je v oblakoch, je Fatranský klak, pod ktorým pramení Nitra. Otáčame to, čiže tu máme ešte celý hrebeň Veľkej Fatry, ale vzadu na horizonte je Malá Fatra. Otáčam sa, ďalej Malá Fatra pokračuje a vidieť Choč, vzadu trošku trčí a v podstate už toto je na Tatry, len bohužiaľ nic z nich nevidíme. Takže natáčam sa smerom k nízkym a naproti máme hrebeň Prašivej a končím starými horami Šachtičky a sme tam, kde sme začali. Tomáš a ja.